Apartmán, ktorý vám dnes ponúkam, sa nachádza v jedinečnom prostredí v kľudnom a pokojnom dovolenkovom rezorte. Je to neobyčajný komplex, ktorý je na Slovensku jedinečný svojou veľkosťou, ale aj polohou tesnej blízkosti golfového ihriska Blackstork Veľká Lomnica. Jedinečný je aj samotný apartmán v rámci rezortu, a to najmä svojou výmerou 85 m štvorcových a dispozíciou so 4 balkónmi a samostatnou toaletou. Kupujúci apartmán má možnosť prenajmu svojej nehnuteľnosti, čím dokáže zveladiť svoju investíciu, ale zároveň svoju nehnuteľnosť aj využívať pre vlastnú potrebu. Tento apartmán je však svojím dispozičným riešením vhodný aj na trvalé bývanie. No a to najlepšie nakoniec. Do konca augusta je cena tohto jedinečného apartmánu znížená o 10 000 €. Neváhajte preto a dohodnite si ohliadku čo najskôr.